Ahojte, batoh Freerider 28 je určená už podľa názvu na freeride, ale zvládne aj skialpové túry, náročné skialpové túry, napríklad túry po ľadovci. Dokážete si v ňom vyniesť veci niekde na chatu, odkiaľ potom jazdíte a poďme si to teraz ukázať. Bedrový pás je pružný, preto aby pri jazdení, keď separujeme spodnú časť tela, vrchnú časť tela pri jazde, tak aby nám pekne ten batoh prúžil, neobmedzoval nás v pohybe pri jazde. Ďalšia vec, batoh je relatívne úzky, štíhly. Je to preto, aby ťažisko batohu bolo čo najbližšie môjmu ťažisku, aby nebolo moc ďaleko od tela. Preto je na spodnej strane skosený, na vrchnej strane skosený. Vyzerá niečo ako korytnačka, želva. A v podstate, čím je ťažisko batohu bližšie môjmu ťažisku, tým batoh počas jazdy ma menej rozhadzuje. Aj keď ho mám napríklad naložený, tak som ho naložil teraz, aby som vám ukázal všetky jeho funkčné prvky. Čiže strečový pás, ktorý je na širokých gumách, ma nebráni v pohybe, nelimituje ma v pohybe. Úzky batoh pekne sedí na chrbte, necítim ho pri jazde. Ramenné popruhy sú vytvarované, vymekčené, tak aby sa pekne dali nosiť aj napríklad na jar, keď musím si niekde odšlapnúť. A v Alpách napríklad, alebo keď budem celý deň alebo niekoľko dní s ním jazdiť freeride, tak je veľmi komfortný a pohodlný. Do chrbtového systému sa takisto dá vložiť chránič páterže, chrbtice a to si potom ukážeme neskôr. Pretože tento batoh je vhodný, ak som hovoril, na náročnejšie skialpové túry alebo hlavne na jazdenie freeridu aj v ľadovcových oblastiach, tak má také dve pútka, kde sa dajú takto cvaknúť buď kerituly alebo karabíny a v podstate tam dám dostatok materiálu, ktorý potrebujem mať po ruke na záchranu pri ľadovci alebo zlaňovanie a tak ďalej. Dá sa to veľmi jednoducho takto odstrániť, v podstate je to veľmi komfortné. Sú dve takéto pútka, kde sa tie karabíny nikde nehybú. Na ramennom popruhu mám pružné vrecko, kde môžem napríklad okuliare alebo čokoľvek iné. Vnútri je núdzová pišťalka. A keďže nosíme často vysielačku pri jazdení, lebo my na kurzoch, napríklad na kempoch, používame vysielačky, tak tu mám pútka, kde si môžem vysielačku alebo prípadne niečo iné. Takisto camelback, kto rádi nosíte camelback na jarné jazdenie, tak si môžem zachytiť, že tu mám pútka. Ramenný popruh je napevno na jednej strane, čiže sa mi dobre jednou rukou do neho cvaká opačná strana a je samozrejme nastaviteľný. Bedrový pás je nastaviteľný z obidvoch strán, takže sa mi pekne dá doťahovať a takisto pracky krásne zapadnú do seba a sú robené tak, že keď na ne stúpime, tak je veľmi ťažké ich zlomiť. Poďme. Ja batoh som si naložil doplná, tak aby ste videli všetky jeho funkčné prvky. Vidíte, že mám na ňom freeridové lyže a mám na ňom dokonca láno 2C-pin, čiže na tie najnáročnejšie túry, prípadne nejaký pohyb v ktorom teréne. Ortovox bere freeride nielen z lanovky, ale takže si vyšlapeme, zlaníme niekde do žlabu, potom ideme jazdiť. A na toto je batoh Freerider prispôsobený. Lyže, toto sú 110-ky, ale kľudne tu mám rezervu, keď máte 120-ky, 125-ky freeridové lyže na nejaký prašán v prímorských oblastiach, tak to ten batoh zvládne. A na vrchnej strane mám zároveň popruh, ktorým uchytávam lyže, takisto uchytávam lano, pekne tam drží, nikde nelieta a dokážete tam dať aj hrubšie lano, 60-ku, tak, jak potrebujete. Ja používam to hyperstatické lano 5,5 na zlanenie iba, čo vám stačí, alebo nejakú záchranu na ľadovci. Vpredu mám prilbu, dal som si sem lyžiarsku prilbu, dostatočne veľká, aj keby ste mali plné uši, keby niekto chcel, tak sa tam vmestí. A tá sieťka sa dá krásne nastavovať podľa veľkosti prilby, akú potrebujete. Keď ju nepoužívam, schovám ju dovnútra. Takisto oko na lyže, ktoré si môžem nastaviť jeho veľkosť. Teraz som mal široké lyže, alebo pokiaľ by ste použili užšie skialpové lyže, alebo nejaké all-mountainky, tak to kľudne môžete zmenšiť. A ešte aj zosilnené, aby ste ho neprerezali od rany. Tak, schovám. Ja som tu dal dva čakany.
Väčšinou na freeridovačke nepoužívame, ale keď niekto pôjdete na veľmi, veľmi náročný steep skiing, tak kľudne ich tam môžete mať. Pokiaľ používate len malých 45 cm cepín, do 50 cm, tak ho nemusíte mať ani vonku. Jazdíte po ľadovci, chcete ho mať po ruke, chodíte do kabíniek, do lanovky, nechcete ľudí s tým niekde roztrhaním bundu zraniť, tak je uspôsobené. Vrecko na lavinovú výbavu je zároveň uspôsobené, že tam má aj jeden slot na takýto malý 45 cm cepín, myslel by sa tam aj 50. Aj tu mám kapsu na lavinovú výbavu, lopatku, sondu, lanko, aj všetko, čo tu mám už. A samozrejme emergency card. Batoh som si teraz trošku nabalil, aby ste videli, že dostatočne veľký, že stále tam dostatok miesta. Mohol by som tam zbaliť napríklad nejaké veci na prespantie, hygienické potreby a tak ďalej, keď potrebujete si niekde vyniesť na chatu a nechcete si brať veľký, malý batoh. Alebo skrátka idete na nejakú náročnejšiu túru, kde potrebujete toho vybavenia viacero. Batoh sa dá upnúť buď tak, že ho dokážem pekne zväčšiť, má rolovací top a zväčším si ho takto dokopy. Teraz tu mám miesto, alebo keď naopak ho chcem mať menší, tak si ho dorolujem viac a zapínam ho tu do bočných popruhov. Do tých bočných popruhov stále môžem pripnúť aj lyže nabok do Ačka, takže tí, ktorí máte radi zapínať do Ačka, tak kľudne tu máte ešte popruhy na bočnej strane, kde lyže zasuniete a na vrchu ich stiahnete. Teraz som vrchné popruhy použil na to, aby som si pekne, keď mám ten batoh menší, nemám ho nafulovaný, tak si ho dokážem takto pekne zmenšiť, zrolovať. Takže mám tam nejakých 10 litrov zhruba, dokážem ten batoh nafúknuť. Čiže takto malý batoh relatívne dosť. A ďalšia výhoda ešte, ktorá je, keďže ten batoh niekedy bude mať poloprázdny, budem tam len pár vecí a nechcem, aby mi pri jazde tie veci tam lietali. Toto je batoh určený hlavne na jazdenie, alebo aby som mal pôžitok z jazdy, veci mi držali pekne pri chrbte, nič ma nerušilo pri jazde, tak tu mám systém, ktorý keď potiahnem, zvedám na záda, v podstate zozadu dokážem takto dva popruhy, chytím, potiahnem a keď ten batoh mám poloprázdny, tak sa mi celý stiahne, ostane mi to pritiahnuté, veci mi v batohu nelietajú. Tak, poďme sa pozrieť, čo všetko do neho dám dovnútra a aké tam mám uchytenie. Na jednej bočnej strane mám veľké vrecko, kde môžem dať mačky. Môžete tam nosiť kľudne aj termosku, ale je to prispôsobené, keď sa počíta s tým, že budem používať na zlanenie niekde do žlabu, alebo práve na ten pohyb po ľadovci chcem so sebou lano, ktoré používam len niekedy, tak toto vrecko je urobené tak, aby sa mi tam zmestil radline 30 od pecu, aj, tak to uvádza aj Ortovox. Ja toto mám 5,5 backup line od Bealu a vidíte, že mi tam krásne zmestil, že jedna kapsa je dostatočne veľká na to, aby som dal 30 hyperstatické lano, alebo aj nejaké dvojča, tam dáte mačky, termosku, alebo čokoľvek iné. Z druhej strany mám vrecko na drobnosti, prípadne nejaké cennosti, ja tam mám tyčinky, mám tam čelovku, a nejaké iné drobnosti, ktoré je opalovací krém, snowkartu a tak ďalej. A je tu karabínka na kľúče, aby ste nestratili kľúče od auta. Tak, keď do batohu sa chcem dostať, tak ho môžem pekne položiť do snehu. Má zadný vstup cez chrbát, jak je u Ortovoxu zvykom. U nových generácií týchto otvorení dokážem otvoriť tie záda úplne vyklopiť, kedy sa dali otvoriť len takto. Teraz to pekne vyklopím, batoh, keď mám položiť na snehu, pekne mám prehľad s batohom a vidím, môžem vytiahnuť presne to, čo chcem, čo zrovna potrebujem. Nejaké teplé rukavice, lyžiarske okuliare. Ja tu som tu nabalil viac vecí, mám tu nejakú mikinu, mám tu paperku, lekárničku, ľahký sedák, bivak, teplé rukavice ešte, čiapku, búvku, escaper na zlanenie, slnečné okuliare, kobercovú pásku, keď budem šlapať, budem padať pásy. Tu vzadu máte
kapsu na hydrovák. Ja osobne nepoužívam v zime, kvôli tomu, že mi sa mrzá hadička hydrovák, ale je to na to určené, napríklad na jar, alebo tí, čo ste zvyknutí používať hydrovák aj v zime, tak je tu na to kapsa s putkom. Ja tu nosím rôzne iné veci na prvú pomoc. Tu je potom vstup na chrbtový chránič, ktorý keď tam nechcete mať, tak ho môžete celý vytiahnuť a odľahčíte batoh. Batoh váži v 28 3350 gramov a v 22, ktorá už nemá roll top, tak váži 1150 gramov. Na vnútornej časti mám ešte kapsičku na vysielačku. Samozrejme, môžete tam dať aj čokoľvek iného. A takisto tu mám potom pútka, keby som mal camelback, takže hadičku vyvediem takisto aj vysielačku vrchom a hadička mi tu pekne drží pri chyte a nezachytáva sa mi vo veciach. Batoh má ešte jednu takú skrytú kapsičku a to je vodotesná kapsa na pásy. Je zatváracia. A v podstate pásy, keď dám, alebo čokoľvek iného mokrého, tak tá kapsa je podlepená, má podlepené švy, je z neprvkového materiálu a veci nemám zbytočne mokré. Čiže relatívne ľahký batoh, vidíte, že som do toho zvolil množstvo vecí, alebo ho môžem mať poloprázdny a v podstate si ho posťahovať. A ten batoh je krásny, čistý, výborne drží na chrbte, neobmedzuje vás v pohybe a je z materiálu 400 denierového s dvojitým ripstopom, z polyamidu, čiže extrémne pevný, nesmrteľný batoh, ktorý môžete kľudne šúchať niekde po lanovke. Na to máme, som zabudol ešte povedať, aj vrchné oko, čiže keď stojím v lanovke, čo často vyžadujú, idete na midi alebo v nejakých iných zoldne, v kabinkách, že nesmiete mať batoh na chrbte, tak si ho môžete chytiť pekne do ruky a stať s ním v ruke, keď je naprataná kabína vo freeridových rezortoch. Takže nafúkovací batoh, ktorý výborne sedí, super odolný, dobre sa s ním jazdí. Batoh Freerider 28 alebo menší 22. A ešte som zabudol, pre snowboardistov. Pokiaľ nesiete snowboard vpredu, to vám za chvíľku ukážem, jak sa prichytáva, tak sieťku s príľbou dokážete dať na spodnú stranu batohu. Na spodnej strane sú také dve očka, dve pútka. A keď sieťku vyklopím len takto zo spodnej strany, tak vám máte vpredu snowboard a helma vám vlastne visí zo spodnej strany pod medzi snowboardom a telom. A snowboard na vrchnej časti prichytím tým istým popruhom, ktorý používam na prichytenie lyží alebo na prichytenie lana. Mám vrchný popruh. Tu vzadu máte očko a je tam protikus ako príslušenstvo v batohu. Ja to mám už teraz namontované. A druhý popruh dávam cez tieto dva spodné pevné oka na úrovni, kde mám gumičky na cepín. A v balení je takisto ako príslušenstvo popruh, ktorý takto len prevlečem. Zatiahnem a podľa šírky snowboardu si ho dotiahnem, donastavím. Takže mám dva popruhy, kde dám snowboard a stále môžem nosiť ešte na ňom aj príľbu. To je všetko. Čaute. A ešte, tí, čo nosíte snežnice, tak namiesto snowboardu si takisto môžete prichytiť do týchto popruhov snežnice. To je všetko už. Čaute.